Ahojte a vítajte pri tretej a záverečnej časti našej trojdielnej série silvestrovského cestovania. Tentokrát sa vydávame z albánskej Sarandy až do čarovnej gréckej Pargy a vezmeme vás so sebou na túto poslednú časť nášho výletu autom. Pozrieme sa, ako prechádzame albánsko-gréckou hranicou, ako sa mení krajina okolo nás a čo všetko nás čaká v malebnej Parge. Meste, ktoré si získa vaše srdce svojou atmosférou, krásnymi uličkami a jedinečným šarbom. Ako pokračujeme smerom na Pargu, cesta sa klukati popri horách a sem tam sa otvorí výhľad na Jonské more. Práve tieto momenty robia túto trasu naozaj výnimočnou. Raz vidíte olivové háje, potom dramatické skalné úseky a o chvíľu modrú hladinu mora, ktorá vás prevádza až do cieľa. A tam už prichádza samotná Parga. Malé, ale neuveriteľne malebné prímorské mestečko, ktoré pôsobí, ako by bolo namalované. Farebné domčeky rozmiestnené na kopci, úzke uličky, plné vôni jedál, kaviarní a tavierien a celková atmosféra, ktorá vás vtiahne ešte skôr, než stihnete zaparkovať auto. Parga je presne ten typ miesta, kam sa chcete vrátiť, či už kvôli krásnym plážam, prístavu, alebo len kvôli tomu, že tu človek okamžite spomalí. Tak poďte s nami do tejto finálnej časti silvestrovského cestovania. Nech spoločne uzavrieme našu trojdielnu sériu na mieste, ktoré stojí za to. Sem chcel ísť, lebo toto tu vyzerá nádherne. $130. Áno. Pozor, lebo ten letí. Tu je Aha, rovno, smecák. presne som to aj ja. Rovno môžeme bordel vyhodiť. Tuto! Idem na to. Ti montare flaška. Ja ti máš mandarinku. Toto vyzerá byť len také malé námestíčko. Uvidíme tam dole, čo bude To, čo som včera. pri tej vode. Tam by to malo byť pekné aj s tou promenádou. Poďme pozrieť tu. Tam ideme. Tu tam je hneď veľký kostelík. My ideme dole. Tento vyzerá byť škôlka, alebo čo to je, ne? Tuto to žije. No, my ideme dole. Tam po tej uličke. Ja by som si tiež dal dačo. Dobre to tu vonia. To asi nie. Neviem. Treba to pozrieť na mape, lebo treba sa trošku zorientovať. Ale hneď aký rozdiel oproti tomu Albánsku aj v rámci tých domčekov. Ale o tej čistote sme zhodnotili. Tam máš krásne. Naliadací stromček. Máme len sestra odhľadávala z Allegra. Ale brutálne tu vôňa káva. Ten prvý dojem je úplne super z toho. Áno, Erik.
Kde Andula ostala? Aha, Teo, pozri. Pozri tu, poď sem. Poď. Čo to tu je? A neviem, či sa tam dá ísť. Asi je to zavreté. Či? Nie je to zavreté? Čo tam je? No tu. No čo tam? No. Čo sa tam aj ty nepostavíš? Zakývaj. Aj. No, poďme. Ideme ďalej. Mhm. Nehúkaj. Zoberieš to sami? Čo? Áno, keď tam nie je Teo, tak... Daj pomôžem. Simon, nevzavatriam. Zoberiem ten kočár do ruky. Nie, počkaj, to musí byť šípka. No... Neviem, ale asi tady je to hore. Ale tá podloha je pekne, to je namalované na tom iba, že? To je betón. Ale také pekné uličky celkom. Počkaj, pusti, teraz ja to otočím. Poď. Tak. Som mŕtva teraz. Aj ja. Kudá to zabrať? Bebina, ty keď teraz zaspíš zase v aute?
najlepší chlap tam a neopri si to ty. No, vyzerá, že máme hrad zavretý. A to je problém. Ale zase je tu brutálny výhľad. Pozri sa tu. Aha. Nie. Hallo. Ja, hallo. Ah, Bobo. Pozri. Tá je pekná tá pláž, pozri sa. To nám nevezli do stále. Ty tam nevezli. Bude hore presklené, to bude s nejaká reštika. Vidíš to tam? A na záver sa náš cestovateľský príbeh uzatvára a chcem vám naozaj pekne poďakovať, že ste boli s nami až do konca. Ak sa vám naše videá páčili, určite nám dajte like a odber. A ak by ste chceli vedieť viac o miestach, ktoré sme navštívili alebo máte otázky o ubytovaní, pokojne mi napíšte do komentárov. Ďakujeme ešte raz a tešíme sa na ďalšie spoločné dobrodružstvá. Ledné ráno. Konečne cesta domov. Tu sme boli v tomto ubytovaní. Posledná noc. Chorvátsko-Makarská. Takáto skromná izba, ale stačilo na jednu noc. Milá, príjemná pani, veľmi doporučujem každému, kto potrebuje na jednu noc. Je to Makarská, je to kúsok od hlavnej cesty pod benzínovou pumpou Ina. Vukovarská 72/B. Dá sa tu parkovať. Ešte malá zastávka, dáme raňajky a švíhame domov. To odpočívadlo kúsok na diaľnici za Makarskou.